takýmto spôsobom odprevadiť vozidlo na zbanilú jazdu. Tak poďme na ďalšie vozidlo, ktoré mi je sympatické farbou, pretože v takýchto farbách funguje aj logo Rádia S, takže toto je také rádiové auto, pokojne by som mohol povedať. A toto je pán Žabka, ktorý je majiteľ vozidla. Dobrý deň. Dobrý deň. No, môžem vám hovoriť pán Žabka, lebo naozaj myslím, že celé je to v takom tom zelenom štýle. Tak, toto auto je známe na Slovensku, že je to zelená Žabka. Jazdí už to už 6. sezónu. Reštauroval som asi tak 2 roky za pomoci kamarátov a tak ďalej. Chodíme po súťažiach po Slovensku, Čechách, do Maďarska, do Rakúska. Predstavujeme sa, kde sa dá. Je to Škoda Tudor, Cabriolet, obsahná 1100, asi 35 koní, rýchlosť okolo 100 km. Aj viac. Myslím, že takisto môžeme povedať jednu vec. Je na vás niečo, čo nemáte zelené? No, snažím sa mať všetko zelené. Všetko zelené. Dobre. Pravíte, tak to vždy vydrží, aj manželky väčšinou vydržia do tých 50 rokov s manželom. V každom prípade toto vozidlo taktiež skúsme možno opísať po tej takej technickej stránke, že tá maximálna rýchlosť. Tak maximálna rýchlosť okolo 105 km, ide aj 120. To Lukovcom či normálne? Nie, hore. To sa nevydáš. Fajn, pekne, takže... Dobre, 1,1 litrový, čiže 1100 obsah, 35 koní. Lebo to ešte mali. Skúsme na spotrebu, hej. Ja, tak moderné auto má viacej, tak 7 až 8 litrov. No tak to je normálne, úplne v pohode, aj moje auto tak žeriem. Sem tam aj trávu okolo cesty. Tak tento ide aj na trávu, sem tam má tam aj seno v kufri naháďu chalani, ako spasí a tak. Áno, podľa toho, kde zaparkujete. No, tak viete, no žaba je žaba, viete, sama žabka dokola, takže... tak Fajn, vaše meno? Vy sa nevoláte Žabka? Nie, na internete mám ako Žabka, tam, ale Prišťák Sviešťan. Jasné. Dobre, tak myslím, že k tomuto vozidlu takisto môžeme povedať, že budete mať možnosť aj na ňom sa previesť, určite. Áno, vozíte deti. Okej. Vozíte úplne zdarma v rámci dnešná. Dneska máme polovičné vstupné. Áno, za 50 centov, hej? Zadarmo. Zadarmo. Dobre, tak príjemný deň. Všetko dobré, ďakujeme pekne, aj vám teda príjemný deň. A myslím, že pokiaľ by ste sa chceli teda odviezť na takéto zelenej Žabke, máte možnosť určite si to vyskúšať, stačí sa len nahlásiť, pokojne zakývajte žabiankom a žabkám. Množstvo historických vozidiel a tá história naozaj dýcha z každého kúska momentálne. Dobrý deň, prosím vás, vy ste Marilyn Monroe? Áno, dobrý deň. Vidím. Môžeme poprosiť pána majiteľa, keby sme vás mohli vyťahnuť z auta, dobrý deň. Cestná kontrola, doklady poprosím. Dobrý deň prajem všetkým na Duchonke. Áno, hovorím, že cestná kontrola, doklady prosím, lekárničku. Všetko je v kufri, všetko je originál, všetko je vybavené. Áno, ohromná farba, vy ste boli včera aj na námestí v Topolčánoch. Skúsme aj k tomuto vozidlu povedať. Vidím ten znak mi veľmi povedomý, pretože ja mám Škodu síce úplne inú, novšiu, ale toto je teda Škoda tá staršia, možno najstaršia? Tak najstaršia nie je to rok výroby 1961. Vtedy sme ešte niektorí neboli na svete, preto hovorím pre mňa veľmi stará. No tak, není to.